chalanov sme tu mali doteraz pred mikrofónom, takže teraz už konečne ústav na tvári, takže ako sa cítiš, ako sa cítim už po postupe do semifinále? Tak sme šťastní veľmi. Išli sme sem s cieľom postúpiť a videli sme, že to bude náročné a s tým sme počítali a o to možno ešte viacej to chutí, keďže je to po penáltach a sme šťastní. Tam ste boli absolútne suverení, pretože vlastne všetky tie penálty, ktoré ste dali, tak ste ich dali. Mm-hmm. Tak gólno, tá penálta, je to nejaká lotéria, ale ja si myslím, že sa ukázalo možno to, že sme boli skúsenejší. Ale samozrejme je to aj o šťastí, možno o nejakom sebavedomí a asi možno sme boli lepšie nastavení na to a pripravení. Takže taká dobrá, v podstate máte stále ten pohár, respektíve tú Európu bližšie, pretože už ste semifinále a vlastne aj ligu máte výborne rozbehnutú. Tak áno, ale ešte sme nič nevyhrali, ani vlastne sme sa nedostali do tej Európy, takže musíme makať každý zápas a my to vieme a každý zápas je veľmi dôležitý, takže musíme pokračovať ďalej. V prvom rade gratulujem postupu do semifinále, okrem vás je teda v semifinále už Slovan a Trenčín, dnes vlastne ste sa pridali vy. Rozmýšľate už aj nad superom semifinále, včera na tlačovke Vlado Weiss povedal, že by si prial finále s vami, s Trnavou? Tak my by sme si hlavne priali to finále, je úplne jedno asi s kým, ale nejako sme sa na tým nezamýšľali, naozaj sme sa koncentrovali na Žilinu a je 5 minút po zápase a fakt sa mi ešte nechce mysleť na to, koho dostať, takže koho dostaneme, toho budeme musieť poraziť, aby sme boli vo finále, takže je to úplne jednoduché. Ešte možno k tomu duelu, každý chce vyhrať v riadnom vracom čase, alebo možno ináč otázka poznať, do akej miery ste možno počítali s tým, že to môže byť na penálty? Cítili ste sa, že tam môžete byť lepší, že ste skúsenejší? Tak nepočítali sme, ale boli sme na to pripravení, vedeli sme, že vlastne po 90 minútach idú rovno penálty, takže vedeli sme, že sa to môže stať. Trošku sme sa na to aj pripravovali, ale nechceli sme to samozrejme. A myslím, že aj v tom zápase sme mohli ten zápas rozhodnúť, mali sme tam viac tých gólových čistých šancí. Takže škoda možno, ale vlastne v konečnom dôsledku je to jedno. Roman, mali ste nejakú radu od trénera kopať to pod brvno, alebo to vyšlo tak, že ste takto natrénovali? No je radu, aby sme to dali, hej. Takže to asi je úplne jedno, ako to kopne, ale aby bol z toho gól. Takže vieme, že hore sa ťažšie bránka dostáva, ale zase je to riziko, lebo môže sa to ľahko prekopnúť, takže ono. Dneska to vyšlo. Dneska si mal kapitánsku pásku na rukave, zase počase v základnej zostave, ako si si to užíval? Musím si užívať každý zápas, keďže nehrávam pravidelne, takže tešil som sa, že budem hrať a bol som namotivovaný a naozaj som si ten zápas užíval, takže verím, že bude tých zápasov viac. Ale nebola to aj troška taktika, keď ten zápas bol bezgólový, tak bola to taká väčšia zodpovednosť? Ale neviem, na čo narážate konkrétne. No proste, že nepadli góly a nebol to taký ten typický ligový zápas. No tak samozrejme, vedeli sme, že sa hrá na jeden zápas a ku koncu už keby sme dostali gól, asi by sme ťažko na to reagovali, takže ten koniec možno už bol taký, že ani my sme nechceli dostať gól, ani Žilina nechcela dostať gól a už sme sa spoliehali na tie defenzívu a možno už ku koncu tam i neboli nejaké gólové šance a vedeli sme, že už to spieje asi k tým penáltam.